Dobrý deň, vážení priatelia, milí tipovači, srdečne vás zdravím. Dnes je tu veľmi teplo, ale dúfam, že všetky dobré tipy mi nevyparí z hlavy. Takže prichádzam s ďalšími tipmi pre vás na tento deň. Mnohí mi píšete, že Patreon je pre vás dosť komplikovaný, aby som otvoril Telegram, takže úplne jednoducho na Instagram mi pošlite správu a po zaplatení symbolických 15 € budete mať možnosť byť súčasťou mojich VIP analýz. Takže toľko na úvod. Včera nám v analýzach na Patreone znovu vyšiel zápas Kanada-Švédsko. Typoval som 5,5 plus, bolo 6 gólov. Takže vy, ktorí ste to dali, ste určite vyhrali a urobili ste si radosť. Dnes vám predstavím šesticu. Nakoľko je slabá ponuka, tak som to rozdelil na 2 dní. 4 zápasy dnes, 2 zajtra. Ono je to tak, tie európske ligy končia a tá ponuka už je trošku slabšia. Takže dnešná moja šestica je baráž o prvú Bundesligu Düsseldorf-Bochum 2,5 plus. Prvý zápas skončil 3-0 pre Düsseldorf. Bochum má čo doháňať. Ďalšie zápasy som vybral z norskej ligy. V poslednej dobe veľmi dobre vychádza na 3 a viac gólov, takže dáme si Mjøndalen Moss 2,5 plus, Sandnes Kongsvinger 2,5 plus, Stabæk Egersund 2,5 plus. A zo zajtrajšieho dňa som vybral baráž Wehen Regensburg 1,5 plus a z norskej ligy znovu Start Sogndal 2,5 plus. To je moja šestica na tieto 2 dni. Chcel by som vám pripomenúť, že tie moje šestice slúžia na to, aby ste si vy vybrali 2, 3 alebo 4 zápasy. Je to taký širší výber. Viete, ja môžem robiť frajera, dať šesticu 1,10 kurzy a úplne nízke kurzy také, že budem potom robiť frajera, že to povychádzalo, ale snažím sa dávať kurzy, ktoré majú zmysel aj pre menej zahratých zápasoch. Takže ono to slúži na to, aby ste si z tej šestice vybrali to, čo vám najviac pasuje, čo vám najviac vyhovuje. Zápas, ktorému najviac verím, potom podrobne rozoberám na VIP analýzy. Takže toľko pre dnešok. Prajem vám veľa úspechov, veľa šťastia pri tipovaní a ešte pekný deň a teším sa na vás na budúce. Bye bye.